Rusovce ma pozvali dneska na fantastický piknik práve tu v Rusovciach. Aj počas kampane to tvrdím a budem sa tomu venovať, aj keď budem viesť naše mesto. Je strašne dôležité, aby mesto magistrát nezabudol na všetky tie mestské časti, ktoré sú bývalé obce v okolí Bratislavy, a aby tam začala ozajstná spolupráca pri riešení problémov ich obyvateľov.